Čus ľudia, vítam vás u ďalšieho videjka a dnes to bude z Counter-Strike zás a budem aj iné netočiť, nebojte sa, ale dneska si zahráme CS-ko, aj keď mám Counter-Strike z Gamesize.cz, tak si zahráme CS-ko a bude to Didran. Tak, Didranček, môj milovaný Didran. Tak, si nastavím niečo. Takže dáme, že čo? Aha. Tak, shop a dáme 5 a dáme jednotku. OK, a dáme shop a dáme aha, OK, nestihol som, ale snad to stihnem. Takže ideme jaj, náhodou sme spadli, čo spravím s toho. Inak, aj keď som vždy na to čelt, ak mám strašne takú chuť ten Didran natáčať, tak inak poslednú dobu sa hodlám točiť Counter-Strike, potom budem vodko a nakoniec asi bude Team Fortress a Minecraft. A potom budeme hen takto stále dookola. Alebo keď si ešte nestiahnem nejaké hej. Takže tak. Čo? Ježiši, ja to nestíham. Ale nevadí. OK, hráme. Tak, sem, dobre. OK, dobre. Jaj, tesne. Dobre. Tak, teraz sem, takto. Ježiši, radi. Zvládnem. Tak, dobre, ideme sem. Dobre. Inak o tom kamoš chcel, aby som vám do videa povedal, aby ste si som tam kúknuli jeho kanál. Volá sa Alex Senian, to je meno, a jak môj kanál sa volá, že Adam Žák, tak sa aj volám. Takže je to. Jaj! Ak, no, proste, kúpite si ho a poviem mu to
Čo, ty vole, husté. Inak, predtým som náhodou išiel písať s Ičkom, a keď u mňa je písanie so Zečkom, ale... Super! Takže mám výbornú správu, ešte bude teroista. Ale to som veľmi rád, super. Tak. Ne. Bič. No, výborne. No vidím, že henten je dobrý, no. Takže, no ešte nech to stihneme. Môžu zabíte sa. Prosím vás. Ja chcem stihnúť biony terorista. Terorista pišto. Dobre, som terorista. O tom, aby ste vedeli. Tak ja sa tu volám Doj. Asi už došlo, ne? Okej. To tu všetko zapíname. Už aj niekto je? On nejak rýchlo. Aha, už to píše niekto. Bič. Aha. Je vidieť. Víš, áno. Strašne na to. Ok, my to tu všetko zapneme. Dobre. A teraz si už to... Oni na duel. Počkáme, čo? Dobre, skapal. Už ide nejaký čo? Nemožné! Aha, okej, je na duel, ideme na duel. Výborné. Ty ten ma jak rýchle dal. No tak nevadí. Z tohto videa je to všetko a čus, fuck you.